Niekto hľadá konkrétnu dispozíciu domu alebo bytu a niekto nakupuje lokalitu. To je presne tento prípad. Obrovský dom so suterénom, s veľkým prízemím, dvojitou garážou na sídlisku Chrenová. Pocit, tu máte života ako na dedine a pritom ste nedaleko centra mesta. Takýchto ponúk tu nie je veľa. Dom je z 90. rokov a prešiel asi pred 10 rokmi čiastočnou rekonštrukciou. Má viac ako 200 m2 a identickú plochu má rovnako ako suterén, ktorý aktuálne nie je obytný, ale môže poslúžiť ako nejaká pracovňa alebo fitness centrum. Je tu obrovská dvojgaráž, kde vojdú dve autá. Ja si myslím, že by tam vošli kľudne aj tri. Má skoro 90 m2 a vysoký strop, takže je to vhodné napríklad na nejakú dielňu, keby nejaký automechanik si chcel domov nosiť prácu. Pozemok má 14 árov, dom má ústredné kúrenie, má dve klimatizačné jednotky a pozostáva celkovo zo 6 izieb.